Takže teraz by som povedal o tom, že jak sme vlastne sa takto modlili aj celé to spoločenstvo a začali sme chváliť pána, tak zavolali ma na drdení hore do kancelárie a povedali mi jednu vec. Michal, rozhodli sme sa, že by si mohol ísť spraviť biblickú školu alebo biblický krúžok vlastne aj hore na doživotné. Potom, ako sme vlastne založili túto biblickú školu a sme sa modlili, aj každý deň sa vlastne modlíme od 8 hodiny a cez víkend sa vlastne modlíme tu teda 40 hodinové modlitby, tak si predstavte, že po roku som musel ísť do kancelárie a mi povedali jednu vec, že Michal, my chceme, aby si to, čo robíš tú biblickú školu, robil aj na doživotných trestoch. Ja som bol trošku prekvapený, ja samozrejme milo prekvapený, viem, že RGR-ka to dovoluje nejakým spôsobom, ale mal som toho dosť, ale keď som dostal toto pozvanie, tak hovorím si, dobre, asi to je pánova vola, mám tam ísť. Ale uvedom som si jednu vec, že tí odsudení sú jak štát v štáte, to znamená, že sú oni špeciálne akým, v takom väzení, oni sa nestretávajú s druhými a oni sú tak akým, odrezaní a v podstate mňa ani nepoznajú, síce som tam samozrejme robil vtedy, mu akých 16 rokov a aj ma videli, ale s nimi som sa nemal o čom nejakým spôsobom debatovať, tak možno, že ma tak trochu registrovali. A vlastne tá sa jedná o tom, že mne všade, jak má služobák, otvára všetky dvere, všetky tie gátre a tie betónové skoro všade ma otvorí. Ale ja keď prídem pred gáter na doživotné tresty, tak pípnem, ale dvere mi neotvorí. Zaregistruje ma, že som tam, ale neotvorí mi. A to je z bezpečnosti dôvodov, lebo vlastne tento odsudený, keď ma napríklad stretne, samého aj niekde na tej chodbe alebo hoci kde, tak vlastne on môže na mňa zaútočiť. On už nás nemôže dostať. On už má do živote. A je to z bezpečnostného dôvodu. A vlastne, ak som tam prišiel, tak som povedal referentom, referenty, prosím vás, vyhláste, že má tu biblická škola, že nech sa prihlásia, kto chce ísť. Došli referenty za mnou a hovoria, Michal, už je skoro tomu pol hodina a nikto nemá záujem. Viete, oni to neriešia, oni majú svoje postoje, svoje veci, pozerajú si nejaké filmy, robia si večer. Viete, čo myslím, to oni neriešia, oni nebudú strácať čas niečím, čo nepoznajú. A tak ja som sa zavrel do kancelárie, oprel som sa a začal sa modliť, že Pane Ježišu Kriste, keď to je Tvoja Božia vôľa, tak Ty ich prived. Chcem povedať, že ja som toto dopovedal, za 5 minút došli traja. Došli, samozrejme, spútali ich, otvorili celu, kde sme sa vlastne, to bola taká cela, ktorá bola určená na OČDK, to je orgány činné v trestnom konaní. To otvorili, tam ich zavreli zase do ďalšieho gátru, to z nás ďalšie dvere, dali puta, dali im dole, sadli si, došli do ďalšieho a jak to všetko zavreli, tak som si sadol, ja tam s nimi, oni ma tiež zavreli s nimi vlastne a začal som hovoriť o čo robím na biblickej škole, jak sa vyučujú, jak sa robia chvály a všetky to veci. No a po minúte a pol, čo sedel najbližší ku mne, on bol ode mňa asi tak meter a pol, tak to sedel, jak majster sveta, zastavil ma a hovorí, uteká mi pointa, prečo som vlastne tu. Úplne ma odpakoval. Chápe tomu. A vtedy jeden, Pane, to bolo rýchle. A pred sebou som mal sväté písmo. Také malé čierne sväté písmo. Otvoril som s neho a začal som s neho čítať. A vnímal som nejaké veci, tak som začal o tom hovoriť. Chcem vám povedať, že po dvoch hodinách prišli referenti režimu, otvorili a tí odsudení nechceli sa tam preč. A ja keď som sa modlil, tak som, keďže im Pán hovorí jednu vec. Tu minútu a pol si hovoril ty, čo si ty dokázal, čo si ty spravil. Ale potom som hovoril ja. A som bol veľmi rád, že mi toto Pán povedal. Lebo niekedy hovoríme veci a myslíme si, že sú z ducha, ale sú len z brucha. Je to naše ego. A mňa to posilnilo. A ukázalo mi to, že myslím si, že som obratený, ale niekedy chcem hovoriť ja a nie Duch Svätý. A ja mu vtedy bránim. A tak som bol za to veľmi rád. Boh nás vyučuje, vychováva. Bože slovo je určené na výchovu. Tak to je. Aj povzbudenie. A keď som začal z toho čítať, tak pre istotu, čo bol druhý, sedel tam, tak ten ma po 10 minútach zastavil. Čo sa stalo? Už som si myslel, že sa to rozbehlo. A ten zase chcel odo mňa, aby som odpovedal na nejakú otázku, ktorá je zo Svätého písma. A keď mu zodpoviem, to som sa až potom dozvedel, keď som mu zodpovedal, tak som mohol dále 10 minút rozprávať.
akéby ma tak testuje, lebo ten dotyčný tu mal odpredu, odzadu, prečo je sväté písmo, viete si to predstaviť. A takto ma skúša. Druhý, tretí krát, keď som spravil maturu, tak vlastne vtedy sa nejakým spôsobom rozhodol, že som dôveryhodná osoba a že mi on povie svedectvo. Tak vtedy, ak som to dopovedal, tak hovorí, pán pedagóg, môžem mať teraz ja povedať svedectvo? Ja hovorím, nech sa páči. A hovorí, viete, pán pedagóg, ja ho strašne dlho sedím. A to, čo som spravil, je ohavnosť. A celý čas som prosil Boha, aby mi odpustil, čo som spravil. Ja verím, že Boh mi odpustil. Ale viete, vonku sú ľudia, ktorých som zranil a ktorým som ublížil svojim skutkom, svojim konaním. A preto som písal svokre dopis. Ja hovorím, a čo ste písali? Ja som písal svokre dopis, aby mi odpustila. Lebo ja som jej zabil dcéru a tri vnúčata. A som sa potom opýtal, a čo vám odpísala? A hovorí, napísala mi, že mi odpúšťa, že sa za mňa modli. A mňa to zahambilo, lebo niekedy nedokážem odpustiť drobné veci. Keď sa pohádam s niekým, alebo mi niekto niečo povie, ma zrání. A som vedel, že toto môže dokáže len Boh. Že to vyplnila to slovo, že modliť sa za nepriateľov, že hnať im. Ja chcem povedať, že on nám volá na návšteve. A chválim Boha, ďakujem za to, že aj takéto veci robí. A že pomohol nielen tomu odsudenému, ale pomohol aj tej zranenej matke, ktorá mala to takéto odpustia, že sa toto, že sa všetko stalo, aj keď to bolo strašné. Ale chcem povedať, že on v tom väzení našiel toho Krista. Našiel ho. No a teraz by som prešiel k tomu, čo ma prvýkrát zastavil. Tomu, že utekal mi pointa, prečo som vlastne tu, tak tento chlap. Vlastne, my aj ten chlap, čo som hovoril o tom svedectvo, o tej čistote. A títo odsudení, samozrejme, mi nejakým spôsobom vždy píšu. Ja niekedy dostávam aj 110 dopisov za mesiac. To znamená, dneska som dostal o akých 7 dopisov. Kým som sem išiel, tak som otváral a musím pekne prečítať. Tu niekedy majú 6 strán, niektoré majú 12 strán. A chcem vám povedať, že oni si myslia, že si dopisujem len s nimi. Akebyže. Je to, že to je úplne osobné a konkrétne. A hoci čo, kebyže ich zanedbám, tak oni proste si myslia, že už ani ja neverím a podobné veci. Ale tak tento odsudný sa rozhodol mi napísať. A mi napísal svoje svedectvo, svoj životný príbeh. Oni potrebujú sa s niekým zdieľať. A keď už uveria tomu, že som hoden nejakým spôsobom, teda, alebo ten vhodný človek na to, alebo ten správny, tak mi napíšu svoje svedectvo. A ja som vtedy, ja si to pamätám, to bolo v máji 2019, mi došiel dopis, tiež cez 12 strán mal. A bolo tam napísané, že mi chce podať, napíšať svoje svedectvo. On hovorí, viete, v roku 92. som sedel za vraždu svojho kamaráda. A ja som sa modlil a prosil som Boha, nemá pustiť už domov. Lebo môže sa na podmienečne prepustiť, samozrejme domov. Nemá pustiť domov a ja už budem žiť. Tak, jak mám žiť. Tak ho pustili, išiel domov, našiel si družku, ona mala dieťa. A aj on som odťakal dieťa, to znamená, že bola tehotná. No a on si niekedy aj vypil a vlastne zobral si to družkine dieťa na koňa a tak sa nejakým spôsobom nahanali, že sa šmykol a tak nešťastne padol, že to dieťa skončilo v nemocnici a po troch dňoch zomrel. A hovorí, mňa zavreli do väzenia. A v januári 1994 mi došiel dopis. A tam bolo napísané, že sa mi narodila dcera. Ja som ho šťastný a hrdý otec. A dnes je tomu pán pedagóg 25 rokov, čo o svojej dcere neviem nič. Neviem, či žije, či je tu s nami.
neviem, kde je, nemá žiadne informácie. Žiadal som, písal som na rôzne úrady, sociálnym pracovníkom, neviem nič. Ja som skončil. A tak teraz vás sem požiadať, poprosiť spoločenstvo, s ktorým sa ja modlím, aby ste dali toto do úmyslov, aby to Boh vyriešil túto situáciu, lebo som zúfalý. A tak som sa začal za to modliť a v októbri, to bolo v 2019, že v tom roku, som išiel na takú akciu, volá sa Žatva v Trenčine, bolo tam asi 2000 mladých ľudí, pozvali nás, viete, vždy nejaké svedectvo alebo podobné. A ak som tam prišiel, tak som mal takú mikinu a tam bol vzadu také dizmas, asi teraz nemám také tričko, bol tam dizmas a bol som tam aj s rodinkou a prišla taká jedna dievčina, púchala ma takto po pleci. A otočil som sa a hovorím, že čo potrebujete? A ona hovorí, vy ste kapitán Libán z Leopoldovskej väznice? A že áno, a ja som si tak vnútri myslel, že to bola aká usporiadateľka, ako vždycky, že teda, že mám ísť asi dole, že budem hovoriť svedectvo. A ona hovorí, viete, že ja som dcéra jedného odsúdeného z Leopoldova na doživotných trestoch. Je čo? Normálne som tomu, ja kebyže nerozumel, tak sa ho pýtal, či to je ozaj ona, že áno, že ja som jeho dcera. A tak vtedy, čo som vnímal, bolo to, že či sa za ňu nepomodlíme. Tak som sa jeho pýtal, mohli sa teda pomodliť? A ona povedala, že áno, tak všetkých modlitevníkov, čo tam boli 30 ľudia, sme sa proste modlili za ňu, bol to úžasný čas, to bolo čo nádherné. Ale chcem vám povedať, že to, čo bolo najkrajšie, bolo to, keď som v decembri, pred Vianocami, otvoril jeho list toho cudeného. A tam bolo napísané, pán pedagog, ako píše tento dopis, celý čas plačem. Celý čas plačem. A ďakujem Bohu, lebo moja dcéra mi bola po 25 rokoch, pred dvoma týždňami, prvýkrát na návštevu. A ja som sa dozvedel, že mám vnuka. A tak teraz môžem chváliť Boha, aký on je dobrý. A čo všetko spôsobuje modlitba. Ja som si tedy uvedomil, že jak ma Boh vychováva, nie len ich, ale aj mňa, ako dôveru máme mať v tú modlitbu, že on dokáže zmeniť životy, dokáže zmeniť z taškého vraha, alebo z taškého, čo preklina, rúha sa Bohu, dokáže ho Boh obrátiť skrze modlitbu. A možno by som teraz povedal také jedno obrátenie, ktoré sa stalo na základe toho, že sa niekto za ňo modlil. Tak viete, ak som hovoril, že máme tí modlitby, sa každý modlí, tak som vnímal, že aby sa daný dotyčný, ktorý sa modlí napríklad od 15 do 16 tú hodinu a zranil vonku ľudí aj svoju rodinu, nech ich poprosí o modlitbu. Nech sa modlia s ním tá dcera, ten syn, tá mama, ten oco, alebo voľaká rodina. Nech sa s ním spoja duchovne v tú hodinu. A nech sa spolu modlia, že to má veľký význam. Lebo tvoria spoločenstvo, to je jedno, že on je zavretý. A tak dostali túto misiu, lebo ja im dávam aj teraz, keď každé 3 týždne píšem také newsletter, také časopisy im píšem, tak vždycky im dám nejakú misiu, nejakú misiu, čo majú nejakým spôsobom spraviť. Tak teraz bola tá misia vlastne to, že majú zavolať týchto príbuzných. A tak potom na neskôršom stretnutí sa postavil tento odsudený a hovorí, pán pedagog, ja som volal svojej mamičke. A hovorí ma, čo ste volal mamičke? Že volal som mamičke, aby som ho modlila v sobotu hodinu so mnou. A ona strašne začala do telefónu plakať a hovorí, synček, celý život som sa modlila za to, aby si mi toto zavolal. Celý život som prosila Boha, aby sa svrátil späť na tú cestu. Samozrejme, že sa budem modliť, ale idem, synček, do nemocnice, ale budem sa tam s tebou modliť. A za 2 týždne, keď som bol v kancelárii, ja som toho odsúdeného mal na starosti, mi chodia listy do kancelárie. Ja som ho otvoril, alebo nahliadame do korešpondencie, otvoril som ho, začal som ho čítať. Bolo od jeho sestry. A tam som hneď začal, na začiatku bolo napísané, že táto mamička v tej nemocnici zomrela. A tak som mal takú tú nemilú povinnosť, že som musel zavolať a musel som to oznámiť. Tak som tam zavolal, hovorím, poď sem, sadni si, prosím ťa. Ja som samozrejme vykám a hovorím, musím ti povedať, že tvoja mama zomrela. Veľmi plakal, nebudem sa hrať na frajera, nie, ja som mal slzy na krajičku.
A chcem vám povedať, že keby sa potom rozprávali spolu, povedali jednu vec. Pamätaj, ja som šťastný človek. Lebo moja mama, o čo prosila Boha, Boh jej to dal. Ja tu teraz sedím, verím Ježiša Krista, a teraz sa môžem modliť za svoju rodinu, ktorú mám doma, aj za ňu. Ja som teraz iný človek. Ja viem, že on, ten človek je iný. On sa obrátil. Vrátil sa späť na tú cestu. To je to obrátenie. Činil pokánie a vrátil sa späť na tú Božú cestu. Veď to hovoria celý zákon. Všetci z starého zákona proroci hovoria len o jednej veci. Nehovorili voľaké ligotavé veci, čo boli dobré, kúšiam, ale povedali vždycky hlasa len, aby sa ľudia vrátili späť na tú cestu. Čo hovoril Ján Krstiteľ? Všetko, vždycky to bolo len o pokánie. Približilo sa Božie kráľovstvo, robte pokánie, pokánie, pokánie. To je to prvé, čo máme spraviť. My, keď nechceme povedať ten hriech, jak nám Boh môže odpustiť? To je naša pícha. Preto, keď si pamätáte, keď tam uzdravil toho slepého v Jánovom evanjeliu, a on mu hovorí, a tí, čo ho počul, tí farizei povedali, tu varí sme aj my slepí? A Ježiš mu hovorí, keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Ale vy hovoríte, vidíme, tak váš hriech ostáva. A oni povedia, my sme spasení. A popri tom páchajú tí hriechy, ktoré sú proti Bohu. A ešte jedno by som také povedal, také svedectvo, ktoré sa mi stalo tak zvonku, a to sa stalo to, že mi jedna pani napísala mail, neviem, koľko má rokov, napísala mi mail do Dizmasu a písala mi, viete, ja raz som išla, neviem, či z Bratislavy, a išla na východ, na rýchliku, tuším. A hovorím, stáli sme v Leopoldove, zrazu sa otvorili dvere, tam bol potetovaný Róm a povedal, teraz práve ma pustili z Leopoldovskej väznice, kde som sedel 8 rokov a budem tu teraz s vami. A on hovorí, všetci sme si chytili kábele, viete čo myslím, všetci si chytili kábele a oni si sadli do kúpečka a začali ich evangelizovať až do Popradu. Hovoril o spoločenstve Dizmas a o obrátení a evangelizoval ich. A ona tam napísala, že sa volal Marek. Ja hovorím, tak v duchu si hovorím, Marek? Tak, viete, ja vás chcem povedať, že v Leopoldove veľa ľudí nepúšťajú ven. Takže z Dizmasu som vedel, že žiadny Marek neišiel preč. Asi sa reko pomýlila. A raz som bol na takých chválach v Dubnici. Som sa modlil, lebo predtým sme to aj tiež riešili. A vlastne tam som si spomenul na jednu vec. Keď sme robívali tú biblickú školu, tak všetci boli zapísaní na takých papieroch, viete, aby tam mohli priviesť tých ľudí, ktorí sú z tej biblickej školy. A raz za čas sa mi stalo, že niekto prišiel. Taký, čo nebol aj na zozname. No a raz prišiel taký, jeden odsudený, ktorého poznám, ktorý sa rezal, dorezané ruky, rôzne predmety jedol, ak sú žiletky, bil sa, proste neprispôsobivý chlap, neprispôsobivý, potetovaný, proste neprispôsobivý, sedel tam, ale ja som to tak vždycky bral, že som ho nevyhodil, lebo ja som vnímal, že ten chlap, keď ho dovezli tie referenty, že má počut, tak ja som 2 hodiny rozprával a aj som videl, že sa ho to dotýka. A za 2 mesiace znova došol. A keď už došol tretíkrát, tak si ho zavolal, poď sem, toto sa mi nezdá, čo tu chodíš pehovať, alebo chodíš donášať, alebo čo robíš? A že nie. No a vtedy som to vnímal, že to je milosť. Tak som sa opýtal, počúvaj ma, kto sa za teba modlí? Čo? Kto sa teba modlí? A ona hovorí, má sestru, ktorá je v Reholie a tam mi písala, že sa každý na mňa na kolenách modlí. Ona mu vyprosovala každý deň obrátenie. Chcem mi povedať, keď obratila hneď takého chlapa, že tak obratí aj toho, za koho sa ty modlíš. Ona ho obratí.
A toto bolo také svedectvo, ktoré ma dostalo proste, že to musíme vidieť, že proste tí modlitby sú vypočuté. A ozaj, ak sa píše, že Bohu nič nie je nemožné, tak toto je presne sú tie veci. To sú presne tie veci, čo sa týkajú odsúdených, ktorí sú na tej periférii. Na tej periférii, úplne na konci. Nie, že ani že na konci tej cesty, ale oni už úplne na konci, v tme, kde už všetci ich zavrhli, celá spoločnosť ich nechce ani vidieť. A všetci si myslia vonku, že oni sú, že idú do zatratenia. Ale Boh tam chodí presne, jak to vidíte na tých obrázkoch. Keď Boh príde aj na takom zráze a tam vytahuje tú ovečku. Ja neviem, či ste videli tie obrázky, jak vytahuje tú ovečku z toho zrázu. To je tá jedna ovečka. Tak vás chcem poprosiť, kto máte nenávisť alebo zlosť, odpustím a pomôžte sa za nich. Ja chcem vám povedať, že Boh ich chce zachrániť. Ja vidím, jak koná. A keď hovorím teraz o tom, jak Boh koná, že ho chce zachrániť ozaj tú ovečku a že aby ste aj nejakým spôsobom vyodpustili, tak stala sa mi jedna vec. Bol som na takom arcibiskupskom úrade, tam bolo také stretnutie, pozvali ma, aby som hovoril o dizmase, viete, pre mladých ľudí, tak tam boli a som tak hovoril tieto svedectvá, ak vypočúvate. No a po takejto, či aj chvály tam boli a týchto svedectvách, prišla aj za mňa taká jedna dievčina a podala mi takú obálku. Tak som si tú obálku založil a hovorí, by tak povedala, že tá obálka je pre odsudených. Dobre, nestala sa to často. Dobre, ďakujem. A keď som bol, tak som si ju otvoril. A tam bolo napísané, že v mene všetkých dievčat, ktoré boli znásilnené, vám odpúšťam. Ako mne odpustil Boh, a ja odpúšťam vám. Keď som toto zverejnil v tom časopise, v tom newsletter, tak som nepredpokladal, že takéto ohlas bude to mať. Odsudení plakali a hovoria, táto žena, čo napísala, tak nám strašne pomohla. A my ďakujeme za to Bohu. Lebo tí chlapi sú tam, ktorí robili tieto veci. Či to boli pod drogami, alebo opili, alebo proste zobrali si, čo videli. Oni sa nepýtajú. Proste si to zoberú. A videl som, že ich Boh cez to uzdravil. Že činili pokánie. A ja som za to veľce rád. A ďakujem Bohu za to. Chvála Pánovi.